vy ste na moju videoku. Nebudem hovoriť, ako sa volám, lebo táto je tu vedľa mňa. Takže ideme natáčať, čo robíme vonku. Takže prvé, čo ideme robiť? Čo by ste vy robili vonku? Na Hanky? Prvá vec, hej? Lenže neboli hrdla. Utíkal by ťa boli hrdla. No, takže prvá vec, hej, na Hanky, lenže my to nejdeme hrať. Skovky, ideme hrať skovky? Hej, ale ako, to sa nedá. Ako by sme mohli hrať skovky? Mohli by ste nám? Mohli by nám? To sa odráža, nie, musíme ísť na samo. Toto je dobre teraz. Neviem. Čo ideme hrať? No, skovky, nejdeme toto vôbec, pozrite. Tak budeme... Tu sme teraz na ihrisku, hej? A nevieme, čo ideme. Toto je potom. Ukážem. To je takto. A tam je kostol, ja som už bola na príjmaní. Čo na príjmanie? Čo? Nie. Čo? My sme boli. Do kostola nemôžeme ísť. To je zamknuté aj tak. Futbal hrať? Chlapci môžu hrať futbal. Ja nemôžem. Hej, ale chlapci môžu hrať futbal. Ďalej. Tenis. Hintam. Tenis. Čo by sme mohli? Futbal. Mal som zobrať loptu, vidíš? To je jedno. Mohli by sme aj si aj putovať s tým, alebo hádzať. Vidíš? Dobre. Tak ja donesiem. Ne, my tu budeme 3 hodiny čakať na teba. Nie. Hádzaj do koš. Ani ja. Počkaj, poď takto. Pozrite sa na Nelu. Oj, tak je zima. Úplne zima. Ako mám natočiť? Dám to takto, zatiaľ. Musíme